Zmizla v centre katolíckej viery, medzi svätými múrmi Vatikánu a dodnes po nej niet ani stopy. Toto je prípad Emanuely Orlandy, najznámejšieho zmiznutia v histórii Vatikánu. 22. júna 1983 15-ročná Emanuela Orlandy, dcéra vatikánskeho zamestnanca, žila spolu s rodinou priamo vo Vatikáne. Bola úplne obyčajná tínedžerka. Milovala hudbu, školu a kamarátov. V ten deň odišla na hodinu flauty do hudobnej školy v Ríme. Zavolala sestre a povedala jej, že ju na ulici oslovil muž, ktorý jej ponúkal prácu pre známu kozmetickú firmu. Po hodine hudby ju kamaráti videli, ako kráča smerom k autobusovej zastávke. A potom sa po nej zľahla zem. Nasledujúce dni boli plné zmätku a podozrení. Polícia aj Vatikán spočiatku reagovali pomaly. Rodina sa však nevzdala a čoskoro sa objavili telefonáty. Volali anonymy, ktorí tvrdili, že Emanuelu majú a žiadali prepustenie tureckého atentátnika Mehmeta Aliho, ktorý v roku 1981 postrelil pápeža Jána Pavla II. Začalo sa špekulovať, že dievča sa stalo rukojemníčkou v politickej hre medzi Vatikánom, tureckými extrémistami a dokonca mafiou. Neskôr sa do prípadu zamiešal aj istý muž s prezývkou Američan, ktorý telefonoval médiám a tvrdil, že Emanuela je živá a čoskoro ju prepustia. Nestalo sa tak. Roky plynuli a objavovali sa čoraz bizarnejšie teórie. Jedna z najdesivejších tvrdí, že Emanuela bola obeťou zneužívania vo vysokých cirkevných kruhoch. V roku 2012 exorcista Gabriele Amort šokoval verejnosť, keď povedal, že dievča bolo unesené kvôli orgiám vo Vatikáne a následne zavraždené. V roku 2018 brat Emanuely dostal anonymný tip, že jej telo je ukryté v hrobke na Teutónskom cintoríne vo Vatikáne. Keď ju otvorili, hrobka bola prázdna. Čo sa naozaj stalo s Emanuelou Orlandy? Bola unesená z politických dôvodov? Mlčí Vatikán, lebo skrýva hrozivé tajomstvo? Alebo je celá pravda ešte temnejšia, než si vieme predstaviť?